Zdravím. Dnes tu mám opäť laserový merač vzdialenosti z Číny, tentokrát od značky Hilda. Má vlastnú dobíjateľnú batériu o napätí 3 V. V balení dobíjačku nenájdete, iba prívodný kábel a púzdro. Neviem, či je dobíjateľný každou nabíjačkou od mobilov, pretože tie majú 5 V. Takže skúsime dobiť klasickou nabíjačkou a uvidíme, či to 3-voltová batéria prežije. Inak je to merač do 40 metrov. Dá sa s ním merať dĺžka, rátať plochy, objemy, dizajn celkom v pohode. To je na dnes všetko. Čaute.